Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. Túto reláciu vám prináša sego.sk, najväčší portál na inzerciu vozidiel. Čaute, vítam vás pri ďalšom teste. Momentálne dneska opäť testujeme niečo, čo má dve kolesa a táto kráska, ktorá je za mnou s označením Ninja 1000 SX s obsahom 1043 cm kubických a výkonom 142 koní, je niečo, čo musím povedať, že naozaj som bol prekvapený prvýkrát, keď som si sadol na túto motorku, ale k tomu sa všetkému dostaneme, takže poďte sa na ňu pozrieť trošku zblízka a za chvíľku si povieme niečo o tejto motorke. Poďme na to. Tak ako som už spomínal, dneska máme na TS Kawasaki Ninja 1000 SX. Poďme sa teda bližšie pozrieť na tú motorku a povedať si teda niečo o nej. Povieme si nejaké základné technické parametre, povieme si, ako motorka jazdí, aké som mal z nej pocity. Hneď, keď som v podstate bol pre tú motorku a vlastne od importéra Kawasaki na Slovensku sme ju dostali, tak na prvý pohľad, čo ma zaujalo, že tá motorka naozaj je dosť masívna a mal som pocit z nej, že teda bude ťažko ovládateľná, ale keď som si prvýkrát sadol na tú motorku a vyštartoval som s ňou do ulic, musím sa priznať, že ma naozaj milo prekvapila. Či už to bolo agilnosťou opäť, tak ako bolo v predchádzajúcej Z900, tak to bolo aj v podstate celkovým tým správaním tej motorky, či už to bolo nastavenie podvozku alebo vo všeobecnosti to manevrovanie s tou motorkou je naozaj veľmi príjemné a veľmi, veľmi jednoduché. Dá sa s ňou otočiť aj na malom priestranstve, tu sme v podstate na takom malom parkovisku, takže dá sa tu s ňou aj krásne otočiť. Čo sa týka už samotnej tej jazdy, tak musím povedať, že motorka je to klasický štvorvalec, hej, to znamená pri nižších otačkách naozaj to dávkovanie plynu je veľmi jemné a tá motorka naozaj veľmi pekne sa rozbieha, není to nejaké trhavé alebo niečo podobné, ale keď už sa dostanete na nejakých 7 a vyššie, tak je to také, že vám ide tá motorka vytrhnúť ruky z pantov, takže treba si na to dávať pozor. No ale poďme sa dostať teda k tomu, čo tá motorka má pod kapotou, akým spôsobom sa ovláda a teda ideme sa pozrieť bližšie na tie technické údaje, tak poďme na to. Takže tak, ako som spomínal, a poďme sa teda pozrieť zbližšia na tú motorku a povedať si teda, že čo má vpredu. Čo vás prvé zaujme, sú LED svetlomety, ktoré naozaj svietia veľmi dobre. Ďalej tu máme TFT display, ktorý v podstate si dokážete ním ovládať veškeré funkcie, či už sú to jazdné režimy, ako sme mali pri predchádzajúcej motorke, to znamená, sú tam 4 jazdné režimy. Je tam režim Road, je to klasický jazdný režim, kde máte v podstate plný výkon, ale je tam zapnutá trakčná kontrola. Máme tam režim Sport, kde je obmedzená vlastne trakčná kontrola, alebo teda je úplne skoro až na minimum, je skoro vypnutá, s tým, že znova máme opäť plný výkon, máme tam režim Rain, kde v podstate zase je ten výkon obmedzený pri tejto motorke, ale je to na 75%, s tým, že v podstate je tam zapnutá úplne plná trakčná kontrola a máme tam teda používateľský režim Use, kde si môžete nastaviť v podstate veškeré veci ohľadom tej motorky. Čo sa týka už teda samotného toho TFT displeju, tam ešte musím pripomenúť, že teda je tam aplikácia Bluetooth, kde sa viete pripojiť so svojím smartfónom a kde si vlastne viete veškeré informácie o jazde a o všetkých veciach ohľadom jazdy, to znamená spotreba, aký ste mali maximálny náklon, aké ste mali zrýchlenie, aké ste mali brzdenie, všetko si to viete nahodiť v podstate do tej aplikácie. Čo mňa veľmi zaujalo, je, že ten displej má v podstate dva módy. Prvý mód je taký základný, v podstate, kde máte ukazovateľ rýchlosti, je tam čas, je tam teplota a tak ďalej a tak ďalej. To je taký základný. Ale potom ten druhý, ten je oveľa zaujímavejší z toho dôvodu, že v podstate máte tam také futuristické v podstate ukazovatele, lebo ako by som to povedal, kde máte už teda maximálny náklon, kde máte teda to priamo to brznú silu, preťaženie a tieto záležitosti, čo je veľmi zaujímavé. Čo mne sa veľmi páčilo, v podstate, lebo človek si vie nejakým spôsobom teda povedať, že ako jazdil, alebo vie si to pozrieť, ako jazdil.
Keď už sedím na tej motorke, tak musím povedať, že naozaj ten posed je veľmi príjemný. Není to klasický jogurt, hej, není to klasická športová motorka, je to niečo medzi športom a turistikou. Naozaj ten posed je veľmi príjemný a znova sa bavíme o tom, že v podstate aj to umiestnené tých rajd a celkovo ten posed je naozaj veľmi príjemný a nemáte tam nejakým spôsobom pocit aj pri dlhšej jazde, že by teda ste boli nejako unavení z tej jazdy alebo z tej motorky, takže za mňa tento posed určite áno. Veľmi dôležitá vec, čo mne sa fakt páčilo, je quick shifter, je to vlastne radenie rýchlosti smerom hore pod plným plynom. Musím povedať ľudia, že toto je proste pecka, naozaj proste ten reakčný čas tej motorky je neskutočný a proste keď radíte pod plným plynom naozaj vo vysokých otáčkach, tak tá motorka proste dáva fakt, že bomby a musím povedať, že ako dá sa na tej motorke fakt, že vyblázniť. Takže poďme si teraz ešte povedať trošku o jazde, niečo tu po mne lozí, nejaká hnusoba. Takže poďme si pozrieť, poďme si povedať teda niečo ešte o jazde a teda a ešte si povieme teda nejaký ten dojem z tej jazdy, takže poďme ešte na to. Tak a dostaňme sa teraz k samotnej jazde. Hneď ešte na začiatok, čo spomeniem, je v podstate to, že má výška nejakých 178 cm, s tým, že plexisklo je nastaviteľné. Ak môžem pre ľudí, ktorí majú do 180 cm, plexisklo si nastavte úplne čo najnižšie, kvôli tomu, že keď teda je to plexisklo vyššie, aj keď teda človekovi by to evokovalo, že nejakým spôsobom teda akože by ho to malo viacej chrániť, proste pôjdete na tej motorke nad 130 km za hodinu, zdvihnete sa a dostanete rovno naraz do papule. Takže v podstate plexisklo čo najnižšie. A poďme sa teraz dostať tej samotnej jazde. Musím povedať, že tá motorka naozaj je veľmi, veľmi, veľmi príjemne ladená. V podstate je to niečo medzi turistikou, superšportom, to znamená, že naozaj dokážete na tej motorke prejsť 1000 km bez problémov a potom zosadíte z nej kufre a možno nejaký prívesok, ktorý sedí za vami, no a vlastne dokážete sa ísť na nej vyblázniť. Na motorke som jazdil jednak po diaľnici, kde naozaj motorka sa správa veľmi, veľmi príjemne, podvozok je nastavený fakt perfektne, v podstate filtruje veškeré nerovnosti, to znamená, nemáte nejaký pocit, že ste z tej motorky vytrasení alebo niečo podobné, to znamená, že naozaj ten podvozok je veľmi dobre ladený, ale zase keď som jazdil cez kopce a teda som jazdil aj nejaké také ostrejšie zákruty, tak aj napriek tomu, že ten podvozok je relatívne meko nastavený, alebo ako by som to povedal, tak v podstate naozaj motorka sa správala veľmi dobre, koleso neodskakovalo, v podstate naozaj sa na tej motorke dokážete jednak vyblázniť, ale dokážete teda aj nejakým spôsobom s tou motorkou v podstate zajazdiť veľmi kľudnú jazdu a tak ako som spomínal, proste plyn, dávkovanie super, 142 koní vám zabezpečuje to, že keď tej motorke naozaj pridáte, tak nemáte nejaký problém predbehnúť čokoľvek, čo je na ceste. takže toto je úplne super. No a čo by som ešte k tej motorke dodal? Opäť je to len o tom proste tú motorku zabehnúť k najbližšiemu importérovi na Slovensku Kawasaki, v podstate vyskúšať si tú motorku a nejakým spôsobom sa s ňou žiť. Musím sa ešte priznať, keď som tú motorku prvýkrát dostal, alebo respektíve keď som s ňou bol, rozprával som sa s manažérom a ten mi teda vravel, že sa do tej motorky zamiloval. A ja som teda pozrel na tú motorku a povedal som, no je to taký hybrid, niečo medzi superšportom, turistikou, ale naozaj keď som si na tú motorku sadol a zajazdil som s ňou prvých pár kilometrov, tak musím povedať, že tá motorka ma chytila za srdce. A v konečnom dôsledku, keby som rozmýšľal nad nejakou motorkou a teda by som chcel motorku jednak na denné jazdenie, ale samozrejme, že aj teda na nejaké vybláznenie, tak myslím si, že Kawasaki 1000 SX alebo Ninja 1000 SX by bola asi voľba, ktorú by som ja určite nejakým spôsobom volil. Takže vyskúšajte, dajte lajky, dislajky, okomentujte a môžete zase okomentovať moje boty, že teda nemám motoristické boty, došiel som sem na aute a motorku dovezol kolega, takže v podstate a je to len o tom, aby som nejakým spôsobom to tu obkecal, takže lajky, dislajky, sledujte reláciu Spiatočka a teraz ďalšia vec, pripravujeme pre vás ďalšiu reláciu, ďalšie televízii, ale to sa dostane teda von trošku neskôr, ale teda môžete sa pripraviť na to, že testov bude ešte viacej budete vidieť naše ksichty, takže máte sa na čo tešiť a teda vidíme sa pri ďalšom teste. Čaute. Thank you.